Materská škola na ulici Gašpara Hajna v Levoči je známa aj tým, že sa v nej pestuje vzťah detí k ľudovým tradíciám nášho regiónu. Dokladom toho je niekoľko rokov sa opakujúce stavanie májov. Opäť po roku sme zorganizovali našu každoročnú aktivitu, akciu Staviame my máje. Je to v takom ľudovom prevedení, sú to už také vlastne slovenské tradície, kde staviame máje, chlapci a dievčatá takisto zdobili stužkami náš máj. Pripravili sme si krátky kultúrny program, kde detičky vystúpili s rôznymi ľudovými číslami. Stavanie májov má na východe, ale prakticky na celom Slovensku historickú tradíciu. Máj je mesiacom lásky, kedy chlapci vlastne stávali slobodným dievčatám máj. Robilo sa to na dedinách, ale prinášame tieto zvyky aj do mesta, aby deti vedeli a aby sa tie slovenské zvyky udržiavali. Chlapci aj kvôli tomuto dôvodu stavali máje, že keď si vybral dievča už na celý život, tak predtým, než si ho zobral za ženu, tak postavil mu veľmi krásny máj, aby celá dedina vedela, že ktoré dievča si vybral. No a ešte potom je taký cirkevný sviatok, keď sa stavajú máje. Turíce, čiže zoslanie Ducha Svätého, tuším 6 týždňov po Veľkej noci, tak vtedy takisto bolo to obdobie, kedy sa máje stavali. Dôležitým momentom pri výchove detí predškolského veku k tradíciám našich predkov je aj osobný vzťah učiteľiek k folklóru. Moja mamka bola gorálka, čiže tradície sme zachovali doma v tom zmysle, že ja v podstate od dievčaťa som chodila na súťaže. Aj svadbu sme mali v ľudovom duchu, čiže sme boli všetci v krojoch, mali sme ľudovú cymbálku. Čiže inklinujem k ľudovosti a teším sa z toho, že naozaj môžeme tie tradície dávať ďalej. Veľmi sa teším, je to úžasné, že dokážu takto učiteľky pripraviť tie deti. Je to výchova k tradíciám a myslím si, že deti to celkom zaujalo, úžasné. Nezanedbateľnou súčasťou výchovy k ľudovým tradíciám je jej ľudový odev a v tejto materskej škôlke to dotiahli takmer k dokonalosti. Deti boli krásne poobliekané v ľudových krojoch. Kroje sme si dali ušiť tento rok pre najstaršiu vekovú kategóriu a zapožičala nám kroje pre strednú vekovú kategóriu aj pani riaditeľka základnej umeleckej školy zo Spišského Hrhova a kroje pre pani učiteľky zapožičala základná umelecká škola v Levoči, za čo im veľmi pekne ďakujeme. Do programu zdobenia a stavania mája boli zapojené všetky deti od tých najmladších po najstarších predškolákov a každá trieda si niečo pripravila. Dnes vystúpili deti všetkých vekových kategórií, od tých najmladších naše slniečka, vrabčekovia, včielky a slniečka. Vystúpili s krátkými takými pásmami ľudovými, hry na lúke, vytlieskávané rôzne hry, spev a tanec. Na záver deti spoločne v prírode aj s praxujúcimi dievčatami z PGčky postavili vyzdobenie aj k hodnému chodu do škôlky. Čo tu teraz robíte vy dneska? Stavame máje. Sme spievali a sme tancovali a sme robili ľudové zvyky a sme viazali stužky. A sme tu išli dať máj. Stavame my máje. Stavame máje. Čiže sme v ľudovom tancovali. Spievame. Prečo sa stavajú máje? Bo je to tradícia. Máje stavajú chlapci a dievčatá. Podľa mňa je to veľmi super tradícia, by sa mali udržiavať a je to veľmi dobré. Veľmi dobrý, akože deti to zatiaľ akože baví, celkom šťastné, sú natešili sa na to, takže super. Svojím dielom prispeli aj tety kuchárky, ktoré deťom napiekli sladké dobroty. Dobre boli koláčiky? Áno. A s čím je ten koláčik? Máme také koláčiky, kde sú valohové a makové. A chutili vám koláčiky? Áno.
príjemnej atmosfére stavania mája prijalo nielen slnečné počasie, ale svojim dielom prispel aj skúsený svadbami ošľahaný harmonikár, vďaka ktorému si mohli deti, ich učiteľky a pozvaní hostia do síta užiť pekné májové predpoludnie.